Sleduj turnaj z první řady na Octagon TV. Ready, sir? Ready? Fight! Začíná nám hlavný zápas pre prelims karty medzi Malachom a Mili Dragovičom. Si chytil stred oktagonu. Na prvý pohľad Mili Dragovič má výškovú prevahu. Určite aj z dosahu páži bude mať výhodu. Vidíme, či to využije vo svoj prospech. No, uvidíme, jestli Honza Malach se znovu nezamkne, jako v mnoha svých zápasech, do toho čekání na jednu ránu, a jestli bude kombinovat tak, jak to umí, údery, boxovat. Dragovič, otázka, jakou bude mít tu fyziu, ale jak si říkal, tam předtím i nějaká příprava na jiný zápas. Obrácený guard znamená často ten souboj té přední nohy o tu pozici. To dobře ustupuje. Oh! A teď tam došáhnul na bradu Mili Dragoviče. No, Malach bude musieť rozhodne tú vzdialenosť skrátiť. Je to nepríjemné v tom, že super ešte aj krátený guard. Má to tam stále nabité na tú zadnú a už párkrát ten roundky skúšal. Vidíme, že je tam aj vysvietený už na tých rebrách u Honzu Malacha. No a je to zase takové, že Honza tam skáče s jedním úderem a pak vlastně rychle pryč. Vlastně si nepomůže vůbec kopem. Za 2,5 minuty Honza nekopl, přitom ta přední noha Mili Dragoviče si o to vyloženě říká. No, Malach to opticky drží ten stred, ale ako si hovorili, tam zamknutý, čaká na tú jednu príležitosť, snaží sa tam tak priskakovať. Vidíte, Mili Dragovič tam otvára kombinácie, dáva tam tie round kicky. Opäť fokus o calf kick. Dobrý úder na spodek od Malacha. Ty jedničky jsou tvrdé, to ne, že ne. Dobrá zadní. Slušné koleno, ještě jedno a další. Tak, dobrá série Malacha, který přidružuje soupeři tu ruku, ale teď si Mili Dragovič vyhmátnul ten moment, kdy kope koleno Malach a dokázal je vzít na zem pod sebe do pozice, ve které se Malachovi v kariéře častěji nedařilo, než dařilo. No, najväčšiu časť svojich prehier má Malach vlastne na submisiu. Ak ho čaká dlhých 90 sekúnd ešte, keď má Mili Dragoviča na sebe. Sa tam pokúša nabiť ten lákeť, aj ho tam jeden pustil. Teraz si tam šahá po krku. A medzi tým tvrdé koleno. Vraćaj ga nazad, vraćaj ga nazad, tako, Čekić, tako, leđa. No, tohle není dobrá pozice. Dragovič tam zabral nohy. No. Ale není vůbec dobrá pozice. Honzu Malacha, 50 vteřin před koncem. No, ale tento Mili Dragovič nemá ten druhý háčik. Malach tam kontroluje, snaží sa kontrolovať tú jeho ruku.
Už sa tam Dragovič snaží prepasírovať pod krk. No, teraz sú tam obidva háčiky. Aby sa mal hlavne sústrediť na tú kontrolu tej ruky, dokonca aj nejakých 15 sekúnd. Môže zbytočne bojovať nejakú zmenu pozície. Ide o to, aby tam nedostal následný ten neck choke. Takže tam už to Malach prežije v tej pozícii. No a kurz sa nám okamžite otočil. 1.25 Emil Dragovič, 3.7 Malach. No, Malach tam priskočil s Emilom Dragovičom na pletive. Uvidíme, či sa ten bude snažiť preniesť pretáča Malacha na pletivo. Ešte sa tam zasávať koľnám a okamžite bere na zem svojho supera. Ja som hovoril, že by ma neprekvapilo, keby sa rozhodol pre túto taktiku. Malach bude musieť byť na tej zemi aktívnejší. Bude sa musieť snažiť postaviť, ale už tam má Emil Dragovič jeden háčik na kontrolu. No a keby sa dostal teraz Malachovi do chrbáta, tak ho čaká naozaj veľmi, veľmi dlhý čas. On by musel odolávať Horvátovi, ale Malachovi sa podarilo postaviť na nohy. Vidíme, či sa mu podarí aj pretočiť z tejto pozície. No, on za Malach potřebuje jít pryč. Emil Dragoviče ne, se tam s ním dál pasovat. Nepříjemné koleno. Pokusí se asi hodit teď Emil Dragoviče. Nabral si ho hezky. Zatím největší takedown večera si přivzal Honza Malach. Luka mu stává. Tak to zkusíme ještě jednou, evidentně. Stejný recept tam v tuhle chvíli vidím. No, ale... Byli jsme za to tradiční vlastně situaci, kdy zatlačíš do svého soupeře opletivo, spojíš si ruce, hodíš ho, škrcení to určitě nevyjde, tady Malach vytáhne tu hlavu. Tady si myslím, že to není ani nebezpečné. Malach dokonce vytáhne i tu pravou, levou nohu respektive za malou chvíli. Emil Dragovič to tam zatiaľ držal iba cez rukavicu, ale uvidíme, či sa mu to teraz podarí prepasírovať hlbšie a už to púšťa. Teraz by si mal dať Malach pozor, aby tam náhodou nefúkol nejaký ilegálny úder. Loket by teď měl přijít. Tělo, koleno na tělo, které bylo tvrdé. No, Malach tam finišuje a nakoniec otáčal ten zápas, pretože Emil Dragovič tam bol absolútne pasívny, neprejavoval absolútne žiadnu vôľu do boja, iba sa tam zabalil. No a Jan Malach víťazí po ground and pounde na zemi, tak to máme celkom zaujímavé výsledky večer. Tak Honza Malach tady udělal otočku, jakou jsme, jestli něco, tak nečekali. Ladies and gentlemen, your referee calls stop the action after 3 minutes and 1 second in the second round. And the winner by TKO ground and pound, Král Severu, Jan Malach! Sleduj turnaj z první řady na Octagon TV.